Čaute, čaute, vítam vás u 17. časti z našej Let's Play série na hru Far Cry 3. Sme opäť pokračovať v hlavnej dejovej linke. Som si už dosť dobehol. Ideme sa potrvať do samom. A... uvidíme. To bude. Tools of the trade? Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time. Sam, you're American? Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland. Oh, Uncle Sam. I get it. Yeah. One of the founding fathers, I think. You might want to look that up. Forget it. Let's put some candles on this cake. Drive to the oil reservoirs. I'll cover with the 50 cal. Hey, fine. Trocha rýchle to tu je. Žiješ, chlape. Fajn. Dobre, že toho vzduchu ideme vyhodiť. Zvládaš to? Moment, kde to je? Je to tu, hej? Tento jetpack. Jedno stel, dobre. Parada. Tam dostaneme. Á, jasné. Mi to hodí vždycky tú snajperku. Fajn, poďme ďalej. Pere. Bolo tesné. Holy crap!
To je fatpack Jessica? Nie, to nie fatpack. Boxované vozítko, koncerované, čo si teraz všimol. To ti pere? Prdele. Fajn. Ešte jednu SK tu je. Tam je mŕtvej. To sa mu bola tá raketa. To som sa aj vyhol. Poprdele. No dobre. Okej. Pome. Jessica. Fajn. Dobre, ale. Ešte? Morej. Dobre. Už by to malo byť mŕtve. Fajn. Okej. Fajn, poďme. Poďme od ťaľco preč. Zagulovnet. Tak to pôjde. Jeden. Prele. Nech tam rádne. No predáva ešte aj vrtulník. Srapy. Ideme.
Fajn, padáme na tie auto. Okej, dobre. Vojtov základnú. To nesmečí nič dobrého. Mám taký pocit, že toto nedopadne dobre. Dobre, poďme. Odplávať so Samom. To je Sam. Á, on pred dverami, okej. Pozori chlapci, ide to? Neštartuje? Nefunguje ti to? Skús koleso namontovať, možno to pôjde. Chceš skúsiť koleso namontovať? Asi nie. Fajn, je Sam, tu je Sam. No going back. Ah, dobré. Nie sa ešte späť. Tak fajn, dobré. Pome. I have hidden a knife in my boot. Be ready to distract him when I say deal. Got it. Ah. Welcome boys. Come in, come in. Take a seat. Do prdele. Idem hrať poker. Can I offer you anything? Would you like some food? A nut perhaps? No. A job. Poker. Ask anyone on the street and they'll call it a game of chance. Or talk to Sam here and he'll say it's about bluffing. Weren't you, Sam? Yeah. Yeah. But it's not, is it? It's about keeping you playing until the house collects. But there's more where that came from. I call. Okej. Čísna poveda. Uní karty. Nejvyšší hra. Čo to po mne chce? Ja mám hlavu. Fajn. Enter? Prvá vás skúsime dať. I'll call.
Coś tu można ścipnąć. I'm gonna check. Check. Co możemy teraz robić? Underestimated you. Torturing your own brother. Destroying half my organization. Hey. Dáme si radšej, ja neviem, o súboj v nejakom ringu s nožami. Lebo ja pokiaľ hrať neviem, kámo. Hladiť život znova? Raz vsázal. Mám ba jeden. To mi páči viac. Ako poker. Á, dobré. Počka som ja z teho šiknúť. Vyhral som? Poker night.
OK, fajn, vyšli sme o prst. Osama. Fajn, budeme na letisko. Paká. Jasné, že tu bude fatpack. Okej. Okay. To neviem, aké možné, že ešte žijem. Fajn. Myslím, že letí skoro rýchlo. Je letisko nejaké. OK, fajn, vezmeme to doprava. Že tam bude. Jasné, že ja nemám náboje. Fajn. Fajn, poďme na letisko. Poslaňujem na letisko. Míšak, tu je brána otvorená. To prdele, ma skoro sejmul. Budem mŕt. A, na to nemyslí. Fajn. Kde je letisko? Tu, hej. OK, to je v pohode. Snad to je, že tu je trocha veľa typkov. By som povedal. Po mne strieľa tie granáty. OK, potrebujem granátomet. Prebijam si. Jeden. Druhý, tretí, štvrtý. Zabité. Ten rýchly tento. Výroba. To sú.
pečení, karničky rýchle. Fajn. No tu granát mi je hadzovaný. Fajn, potrebujem auto. Taká nejaké ideálne pojazdné. More. Taká. Vrtulníky nevybuchujú. Kurva byť. Fajn. A ja mám ale muníciu, chlapci. Oprdele. Kurva, nesmrteľný idiot, kus idiota. Jasné, že to korva není prebité, more. To píči. Korva nekrič, ja teraz nemôžem. Korva, koľko ich tu je? Ja nemám náboje do piče. No, paráda. OK, znova. Skúsim. Dáte viacej s celfom. Ukážem, 61 náboj, OK. Vyšlo. A sme obišli veľmi veľa typkov. Vytrli veľmi veľa karniček. Ja si môžem aj vyrobiť teraz. Ešte chýbajú. Fajn. Must be in one of these buildings. Yeah.
Ale karničky tu sú. Rally tu není. Tam to pištol. Nezoberám túto útočnú pušku. Budeme mať dosť nábojov. Pôjde dosť radšie všetko. Kruhlica tu je. Fajn. Sme do tej druhej miestnosti. Toho hangára. Tam Riley není. Tu bude asi Riley. Kde? Riley must be in one of these buildings. It's the traitor killer. Okay. No headshot. Jason! Jason, where are you? Hey! Oh, thank God! I made it. Oh, thank God! I didn't know if you were gonna come. We have to get out of here. Okay. Follow me! I thought I'd never see you again. Dobre, follow me. Dobre, tak tam je. Fajn. Druhý čistý. Po šťastí. Fajn. Okay. Eden. Musíka je. Pošli chlapci. Jasné. No, ide ti to. Dobre. Fajn, poďme. Fajn, poďme. Kámo, ale nepočítam, jak to pristávame do tej vody. OK, ešte tu jeden. Fajn. Ale poďme preč, nekruž tu. Oh God, oh God, oh God!
Ona strela v more. Na vypadnúť. Fajn. Padáme odtiaľto. Ďalej, ne. Jeden. A do prdele. Máme tu spoločnosť. Fajn. Jeden. No, poď dole. Padni už. No, paráda. Čo ten fortúnik ešte funguje? A čudujem. A do prdele. Co tu je? To get to the temple. Balečníci z džungle. Asi viem, kto bude. Ich poznám. A prečo by to robili? No, skon pekný ten vrtuľník. Môžeme zabiť vrtuľa? Teraz toto ja asi nevyskúšam. Fajn. Sme za nimi. Co tu deje? Kde sú všetci? Citra, what have you done with my friends? I'm glad you returned victorious. Hey! Where are you taking him? I'm helping him.
Look at you. Big, strong, powerful. Why would you want to go back to what you were? Now, you are perfect. It is my fault. I let you leave with all these burdens. The path purified you, but the cleansing is not complete. What do you mean? Love you, Jace. But you do not let me give you all my love. I know how hard this must be. It hurts me to watch you in pain. Citra. I only want to help you. To love you for who you are. To worship the man you have become. It will all be over soon. Will lead you onto the dais, and you will be free of your past. And then, I'll be yours. Citra. Walk the path of the warrior. Oh, okay. To bude Unga Bunga? Co to prdeláš, to je čo? Opra dela. Ah, díky. Oh, oh, oh. Oh, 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 toto sme sa nedohodli. Ja ich zachránim, ja sa keď nepridám. Akože... Možno by som sa predal, ale oni prežijú. Takže ja ich zachránim, určite. To nedohodneme asi. Kúrnik šopa. Ich zachránim. The jungle will always be there for you. You will always be king. With them gone, you never have to leave.
This violence is over. I'm done. No more blood. Jason. Look at me. Stay with me. You don't need any of them. You are powerful on your own. Jason, I love you. Jason! What is wrong with you? She tried to save me. She saved all of us. And you reject her love? Ah! I love you. Don't leave me. I'm sorry. Citra, please. Do not leave me, please. Citra, I am sorry. Citra, please don't leave me. So many people have lost count. I can't come back from this. I'm a monster. I can feel the anger inside me. But I am still somewhere inside me more than that. Better than that.
OK. Takže... my sme tu asi skončili. Povede som ešte nečakal, že... toto je koniec, ale čakal som to ešte tak na aspoň 2-3 hoďky. Ale vyzerá to tak, že... sme skončili. Takže... tu si sa chýbajú nejaké tieto. To už asi nikoho zaujímať nebude, ak to robiť budem. Takže... máme nejaké vyhodnotenie. A ukončíme to. A pravdepodobne... pôjdem natáčať Blood Dragon. Takže, asi myslím, že ja by som dal tejto hre tak... ...8 z 10. To myslím, že by bolo také fajnové akurát. O to aj nejaké nedostatky. Hromada bugov. Už mi tá zbraň úplne dobre nemierila. Tak bugoval som sa do textúr. Troška ma štvalo aj to, jak som musel stále... vynešla vypnúť tá animácia prehľadania. Ale... není v podstate až tak strašne zlé. A... myslím si, že takom a to aj bavilo. Určite to mohlo byť dlhšie. On také 2-3 hoďky. Bolo to pomerne dosť krátke, by som povedal. A... tak. Takže... to dokončíme. Krásny. Krásnym západom slnka. Krásnym mesiacom. Západ slnka by bol až moc geniálny. A... tak fajn. Bude stačiť. Uvidíme sa v ďalšej série. Pokiaľ môžete mu dať odber, like, pozdieľať. Máš odber, určite kliknite na zvonček. Uvidíme ešte raz, jak som ho už hovoril, u ďalšej série. Alebo u ďalšej hry. Ciao, Jay.